Na internete je veľa testov, detektorov, ale ja sa dnes zamerám na test, aký najmenší kúsok kovu takýto detektor zachytí. Aby sme dosiahli maximálny efekt, budeme hľadať na maximálnej citlivosti. Aby bolo čo najmenšie ovplyvnenie kovmi v miestnosti, tak to budeme merať vyššie od podlahy. Pribral som si takýto kúsok medí 0,86 gramu. Myslím si, že tento kúsok by mal bez problémov osnímať, ale budeme zmenšovať tú hmotnosť a uvidíme, aká bude najväčšia citlivosť alebo vôbec akú veľkosť a hmotnosť zachytí. Takže stále nejakých 15 cm. 0,5 gramu. Citlivosť dáme na maximálnu. Nula 12 gramu. Nula 0,06 gramu. Vidíte, aký maličký kúsoček to je. Aby som to mohol podeliť, som to musel takto vyklepať. Bude to už tak malé. Takže 0,03 gramu. Takýto maličký kúsok. Nula celá nula jedna gramu. Neviem, či sa mi to podarí ešte rozdeliť. Takže zachytí nám, aj keď už je tam určitá chybovosť, 0,005 gramu, to je 5 mg.
Pozrite sa, na akú malú veľkosť sme sa dostali. Takže 0,005 gramu, 5 miligramov. Takže odvážime tento malý kúsoček. Ani váha nám nedokáže takýto malý kúsoček odvážiť, pretože táto váha váži na 0,01 gramovú presnosť. cm. Cievka je menšia, ale vidno, že na hľadanie malých predmetov je to skvelá voľba. Tento detektor na hľadanie malých predmetov, týmto musím hodnotiť ako skvelý detektor.